rámci víkendu Petržalka v pohybe bol pre deti pripravený tenisový a basketbalový turnaj. Súťažilo sa v dvoch vekových kategóriách. Na tenisových kurtoch predviedli malí športoví nadšenci svoju šikovnosť a bojovnosť. Hráme práve druhé kolo tohto turnaja. Prehrala som, ale hrala som najlepšie, čo som vedela. Prehral som, akože nie som až taký profik, akože, ale som akoby začiatočník. Dlho hrám tenis, už asi tak jeden rok niečo, ale stále nie som až tak dobrý. Vôľu víťaziť mal každý hráč. O tých najlepších napokon rozhodli skúsenosti a nasadenie. Každý účastník turnaja si však odnesol cenné skúsenosti. Kultúrne zariadenia Petržalky pre tých najlepších pripravili hodnotné ceny. Teším sa z toho. Ako sa ti hralo na dnešnom turnaji? Výborne. A boli ťažkí súperi? Niektorí áno, niektorí nie. Mne sa v turnaji hralo veľmi dobre. Sily si chlapci zmerali v basketbale, kde mohli ukázať tímového ducha. Aj napriek tomu, že turnaj na chvíľu prerušilo počasie, dočkali sme sa víťazov. Podľa mňa sme hrali dobre, aj sa nám to hralo. No snažili sme sa určite a sme sa zabavili. Sme neboli smutní, sklamaní, aj keď sme dostali koš, snažili sme sa. Podľa mňa sme si prihrávali, sme si videli prihrať a spolupracovali sme. No tak my sme prvý zápas prehrali o bod, ale druhý sme už vyhrali a vlastne v tých prepočtoch na tie body, lebo každý tým mal jednu výhru, tak vlastne kvôli tomu sme vyhrali. Na základnej škole Tupolevová boli pre deti pripravené súťaže, kde sa odprezentovali viaceré športové disciplíny. V úvode vystúpil športový klub Juventa, kde dievčatá predstavili modernú gymnastiku. Dievčatá predviedli zostavy s obručami a zostavy bez náčinia, ktorými vlastne všetky malé gymnastky začínajú. Športový klub Juventa za 7 rokov fungovania nazbieral už niekoľko vzácnych kovov a titulov na rôznych súťažiach. Návštevníci si mohli pozrieť aj ukážky bojového umenia v podaní športovej školy Karate Bratislava. Karate má u nás v rámci Slovenského zväzu karate 3 súťažné disciplíny. Je to taká karate agility dráha, kde musia deti zvládnuť základné lokomočné pohyby spolu so základnými údermi a kopmi. A potom sú to vlastne kata, čo sú zostavy také tieňové proti imaginárnym súperom, kde sa učia presnom slede, dodržiavať útoky, obrany a vlastne používajú rôzne údery, kopy, bloky. A potom je to samozrejme zápas kumite. Viaceré stanovištia ponúkali deťom možnosť si vyskúšať športové disciplíny rôzneho druhu. Po splnení všetkých úloh dostali pečiatku a mohli si tak na záver vybrať zo zaujímavých darčekov. Atletická škola pre deti Run for Fun pripravila skoky cez prekážky, skoky do diaľky a ďalšie atletické disciplíny. Máme takú krátku ukážku detskej atletiky, čo robíme. Spravili sme z toho takú jednu prekážkovú dráhu, aby decka trošku vedeli, že čo sa na tých našich tréningoch robí. Ale v zásade je to len tak, aby ich to zaujalo, aby sa trošku pobavili, aby preskočili, prebehli, podliezli. Taká všeobecná pohybová príprava. Overiť si svoju presnosť mohli na stanovišti športového klubu Polícia Hádzaná Bratislava. Tak, dievčatá, aj chlapci si môžu vyskúšať teda hádzať do brány. Máme tu plachtu s otvormi a môžu vyskúšať, koľko vlastne pokusov trafia. Môžu sa prípadne prihlásiť potom na hádzanú, ak ich to baví. Máme tu veľa nádejných talentov, takže dúfame, že sa aj objavia na tréningoch s nami. Na stanovisku športovej školy Juventa si mohli overiť svoju koordináciu a pohybové schopnosti. U nás na stanovišti Eška Juventa deti vlastne si môžu vyskúšať prácu s obručou, so švihadlom, s kuželmi a so stuhami, čo sú vlastne základné gymnastické náčinia a potom dostanú pečiatku. Na našej stránke Juventa si môžu nájsť všetky prihlasovacie údaje, berieme všetky deti, či už do tanečnej divízie alebo do gymnastickej divízie. Dobrovoľný hasičský zbor Petržalka ukázal deťom, čo všetko sa nachádza v hasičskom aute a zároveň si overili ich vedomosti, ale aj fyzickú zdatnosť. Aké je telefónne číslo na hasičov, aby vedeli, alebo kedy volať hasičov? Otestovať si zručnosti každého správneho karatistu mali deti možnosť na stanovisku športového klubu Karate Bratislava. Sme im dali ponuku práve na tú agility dráhu, kde sme ich sa snažili motivovať, aby ju čo najefektívnejšie prešli. Potom sme pre nich pripravili také boxovacie vaky, kde si mohli priamo vyskúšať úder, ako keby priame s tým súperom, že aké to je, keď sa dotknú vlastne niečo, čo sa hýbe. A potom si vyskúšať také základné techniky do vzduchu alebo s našimi ochotnými
maketármi, karatistami, ktorí sa im venovali. My tu na základnej škole tu Polovovo máme takú našu alma mater, kde vďaka pánovi riaditeľovi a podpore Petržalky máme vlastne možnosť sa venovať celej petržalskej mládeži. Deti počas dňa získali cenné skúsenosti a hlavne predstavu o tom, čo ktorý šport obnáša. Víkend Petržalka v pohybe nepriniesol deťom len športové vyžitie, ale aj kopec zábavy a dobrej nálady.